ste pripravení na to, aby ste niečo jedli? Ja som sa nahodila a tam bojové podmienky. Jedna fazuľa bola. Keď toto má byť fazuľová polievka, ja tu nemám ani jednu fazuľu. Tam máš kopec mesa, no tak čo sa zvieš? Jemne som buchol do taniera a na taniere sa mi kývkala želatina. Ten piškot je... Ako? Akého roku? Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.